Peter Mikulík sa po absolvovaní réžie na VŠMU, keďže za herca ho nevzali, hoci si ako študent zahral aj v niekoľkých filmoch, vypracoval na jedného z najrenomovanejších režisérov u nás. Režíroval nielen desiatky hier na scéne Slovenského národného divadla. Spomeňme aspoň Dom zlomených srdc, Solo pre bicie či Pamäť vody. Bol tiež dvorným režisérom dvojice Lasica Satinský v Bratislavskej Tatra Revue a v televízii režíroval preslávené Nikto nie je za dverami. Peter Mikulík je aj filmovým režisérom, nakrútil desiatky televíznych inscenácií. Neraz režíroval aj svoju manželku, slávnu herečku Zuzanu Kocúrikovú. Bol tiež dekanom divadelnej fakulty, kde dodnes aj vyučuje. Trestné oznámenie sme nepodali, takže formálne... Ale podali, nepodali, každý vie, že keby som bol mal na to viac času, s korupciou by som bol poriadne zatočil. Tá sloboda, ktorá s tým prišla, je nesporne väčší plus. To človek nemôže uhýbať. To je tak. Ale to, že ste v tom čase mali akúsi inú komunikáciu s divákom, že cez niečo, čo sa tu odohralo, veta, ktorá sa tu povedala, mala taký ohlas, často veta a slovo, mala strašnú komunikáciu medzi divákom a tým, čo bolo na javisku, to je nepopierateľné. Boli tituly, ktoré predstavovali absurdnú drámu. Potom tam boli tituly, ktoré boli komediálne. To som ja mal vždy o niečo radšej ako také tie hlbokomyselné drámy ťažké, ktoré vás ubijú a sa musíte opiť, aby ste z toho sa dostali. Ale také, ktoré vás rozveselia a idete s chuťou na pohár vína, také mám radšej. Priklicujme tú výhu. Ešte lepšie vám ukážem jej prebudenú cnosť, Katkinu oddanosť a poslušnosť. Hľa, uvádza sa vaše priečné Zkrotila ich je ženská prírodzenosť. Stál pri zrode malej scény, pri vzniku zábavných televíznych relácií s dvojicou Lasica a Satinský. Výborný pedagóg, významne sa podielal na inovovaní Vysokej školy múzických umení a tiež jeho zásluhou vznikol Medzinárodný festival divadelných škôl Istropolitana. Ako šéf činohry Slovenského národného divadla vyznával rozumnú kontinuitu a cieľavedome omladzoval súbor. Vyznával plné hľadisko, bez diváka nie je divadlo, hovorieval. Bež, poď to. Neobtážuj, vyviaký, pase. Ja som chodil do prvej triedy na hodžovú školu na Palisádoch. Tam vybrala učiteľka nejakých 10 žiakov, že pôjdu do rozhlasu na skúšky. Ja som sa to nedozvedel a ja som nikdy nebol nejaký veľmi ambiciózny človek. A toto bolo jediný krát, kedy som sa zrazu votrel medzi tú skupinu a išiel som ja tam s nimi, hoci som nebol vybraný. A za sklom sedel, potom som ho spoznal bližšie a veľmi dlho, pán režisér Bugár a ten povedal jedinému mne z tých vybraných, že z teba bude herec. Ale nebola to pravda, lebo herec zo mňa nebol, ale potom sa stal zo mňa režisér. Herectvo začalo tak, že ma režisér Leterich obsadil do takého veľkofilmu v tom čase, farebný veľkofilm Drevená dedina.
A tá drevená dedina sa vtedy točila v Zuberci. Takže doteraz mi je blízky Zuberec a všetko okolie, ktoré tam je, pretože tam sme strávili celé leto, celú zimu, celý rok. Ja som tam hral nejakého Ďurka od Čechnára. Viem, že som tam musel kričať a s tým som mal najväčšie problémy. Strašne som mal zakričať ňaňo. A ňaňo bol pán Bagár. Toto je pracovná fotografia z 53. asi. A tu som s pánom Bagarom a s pani Bancíkovou vo filme Drevená dedina ako ich syn. A keby ste toho Rusa rozdrapili, kto by vyslobodil nášho pába? No daj by si pravdu hovoril, chlapče. Ja som potom vo filme nerobil, ale ja som robil v rozhlase. V rozhlase boli taká základná skupinka, Karol Strážnický, Ďuro Lehocký a dve dievčatá, Zuzka Riabková a Eňa Rapošová. Potom som sa ocitol aj v Dolnom Kubíne, aj tam som dokonca jeden rok, už neviem, ktorý to bol rok, som vyhral a postúpil som dokonca do Prahy. A to bolo najkomickejšie, že ja som mal vtedy 14 rokov. Ja som vyhral dokonca celostátny soutiež v kategórii mužú. Tu je pred Pionierským domom. To bolo tesne potom, ako nám súdruh Bacilek daroval prezidentský palác. Je to z 54. roku. A tu je taká fotografia, ktorá je pre mňa vzácna, lebo tu som ja ako spolupracovník s rozhlasákmi a tu medzi tými deťmi, ktoré sú interviované, s ktorými sa rozprávame, táto tvár, tá patrí Julovi Satinskému. Potom sme šli s Julom každý do iného krúžku. Ja som bol v stolárskom a Julo bol v botanickom. A potom sme prešli do dramatického krúžku. A to ešte stále nebol medzi nami Milan. No a potom tá naša spoločná práca napríklad pokračovala tak, že som Jula ničil tým, že som ho líčil. Toto je už vtedy režisér a toto je Julo Satinský. No a tu mám, v tej sérii pokračuje ďalšia fotografia s Julom. To je taká, ako sa tu tvárime, akože to je režisér a herec. A potom, keď som ich úplne zničil aj s Milanom, tak som ich takto nalíčil raz. Pokiaľ sa pamätám, tak sme sa stretli niekedy v 57. alebo v 58. Bolo to pred nejakým okresným kolom recitačnej súťaže Hviezdoslavov Kubín. A Peter Mikulík s Julom Satinským ma prišli nahovárať, aby som sa zúčastnil tej súťaže. My sme už boli netrpezliví, tak sme s Julom sa vybrali, že ideme po ňo. A on býval v Manderle, tak sme z radnice prebehli do Manderly na 10. poschodie a tam nám otvoril chorý Milan Lasica a povedal, počkajte, ja sa oblečiem. Išiel s nami a on vyhral celú tú súťaž, išiel do Kubína, tam sa skamarátili s Julom a odtedy vlastne bola tá dvojica. Čiže dvojica začala až po tom kubínskom stretnutí. Tam som prvýkrát zaznamenal Petra Mikulíka, ktorý začal študovať réžiu na Vysokej škole muzických umení, kde ja som už študoval dramaturgiu a jedny prázdniny, u mňa to bolo po prvom ročníku a u neho pred prvým ročníkom, sme dokonca boli na brigáde v Trebišove a tam sme sa dosť zblížili, pamätám sa, že sme viedli dlhé rozhovory, pravda, že o divadle, pretože to nás vtedy zaujímalo najviac a veľmi dlho nám to vydržalo. Išiel som tu skúsiť na prímačky na herectvo a tam som neprešiel, pretože jeden z komisie mi povedal, že vytiahol fotografiu a povedal, že no pozri, povedz, koho tam vidíš. A ja hovorím, ja nevidím, lebo vy viete, že ja mám okuliare, že nosím okuliare, naozaj nie. Tak nemusíš hovoriť,
mená, povedz len, koľko je tam ľudí. Nevidím ani to na tej fotke, lebo to bol taký pohľadnicový formát a ja som bol ďaleko. No a potom sa otočil na komisiu a povedal, vidíte, nevidí. Takže to bol dôkaz na to, že nemôžem byť hercom. A potom som šiel na prijímačky, na režiu a to sa podarilo. Tam aj s okuliarmi človek môže byť. Citronádu by som prosil. Na pitie nemám nič. Také horúčavé? Nedoviezli. A tak zmrzlinu. Bohužiaľ. A ako to, že nemáte? Taký mladý, plný ohňa? Pokazila sa mi chladnička a komunály môže opraviť až v 3. kvartáli. Ale niečo vám poradím. V kaviarni dostali pivo. Ak sa poponáhľate... Ja som začínal na škole hrou bratov Čapkovcov Lásky, hra osudná. My sme tú hru prepísali. My znamená Milan Lasica a Julo Satinský. Myslím, že ešte s Ľubom Feldekom. A z toho vznikla taká veselá komédia, ktorá mala živý orchester. Dokonca tam Braňo Hronec skladal tú hudbu. Napríklad Klotilda, Klotilda, dievča umné, šumné, Klotilda, Klotilda, sadni ku mne, v humne. To je typický Julov text. Profesor Huba bol zamestnaný aj mimo školy dosť veľmi, takže nechodil niekedy na hodiny. My sme to využili a my sme to s tými študentami tromi, volali sa Labuda, Mikulík, Palo a Stano Dančiak, s tými tromi sme to naskúšali s Milanom Lasicom a to bolo dobré predstavenie, na ktoré si spomíname. Peter Mikulík ako režisér, ale aj ako priateľ je jedna z kľúčových postav v mojom živote. Keď sme začínali koncom 50. rokov s Julom Satinským, tak Peter nás režíroval na tzv. Mládežnických predpoludniach, kde sme zožali prvé úspechy. Potom režíroval naše prvé predstavenie, ktoré sa volalo Večer pre dvoch. Potom sme sa s ním stretli pri nakrúcaní programu Kto si je za dverami. A naposledy som s ním spolupracoval pred pár rokmi u nás v divadle, keď režíroval mňa a Milana Kňažka v hre Na fašírky nám nesiahaj. Mládežnické predpoludnia v Tatra Revue vznikali tak, že my sme večer nevedeli, čo bude ráno. To na nejakom ústrednom výbore vymysleli, že dáme možnosť aktivity nejakým týmto mladým umelcom. A to nám pomôže odlákať ľudí od kostolov a nebudú chodiť do kostola, ale budú chodiť tam. A to všetko vznikalo medzi 10. hodinou večer v sobotu a 9. hodinou ráno v nedelu. Sore bolo potom v 68. To vlastne vznikalo tak, že sa tie veci napísali a tak to vlastne oni boli aj svoji režiséri, aj všetko ostatné. Bol vlastne do istej miery aj spoluautorom našich inscenácií, ktoré režíroval, pretože my sme mali taký štýl práce. My sme sa nesnažili nejak izolovane pôsobiť pri skúškach a používať režiséra len na to, aby nám povedal, kde sa máme postaviť a kedy máme čo povedať. Myslím si, že aj pri tých televíznych programoch, aj pri tých divadelných jeho autorský vklad bol veľmi významný. V mladosti sa tu úžasne pilo, to boli hlavne úžasné pitky. My keď sme sem prišli, tak všetci naši priatelia vlastne nemali deti, nemali rodiny, nemali chalupy, cestovať sa veľmi nemohlo, tak všetci boli stále u nás. Stále sa jedlo, pilo a ja som furt niečo robila. No. Áno, bolo to dosť vypredané. Chodieval sem Milan Lasica, Julo Satinský. Julovi sa tu stratili texasky napríklad. Bol sa kúpať na jazerách a niekde si prehodil, tu cez plot si prehodil texasky, aby sa mu vysušili. A keď si išiel po ne, tak už tam neboli. Tu vychádzali ľudia z kostola a Milan za to, že sa, možno, že sa Julovi stratili texasky, sa vystrčil a povedal, Boh není.
A odtedy sme nemali tu na protekciu od miestnych obyvateľov. Lebo, no tie babky boli trošku urazené, dosť boli dlho. Urazené. Tak toto je hodnotný pán. Ale Ed ešte do neho zalúbená nie je. Vidím do nej lepšie ako ktokoľvek iný. Pre pána Rána, však ja mám ešte inú robotu. Toto sú fotografie, ktoré sú už dosť staré a neviem, či sa rozpamätám na to, že kto všetko tam je. No toto je historická fotka, to si ty s Julom Satinským. No. Rovno keď sme to kúpili v 74. Všetko ošarpané, zničené. A tu je vlastne ešte... Máte tam námornické trička, obidvaja. Tuto sú rôzni naši, Pálko Mikulík, moja sestra s mužom, jej syn, ktorý má dnes 44 rokov, ty, ja, Milanko Čorba so prvou ženou. Tuto jete, pijete, veď takto to u nás vyzeralo. Milan Čorba, Špalo. Všetci jedli, pili a ja som pracovala. A toto je naša Katuška, keď mala asi 3 alebo 4 roky. Teraz má malé trojmesačné bábetko, našho Olivera. My sme prešťastní. To je také šťastie, že to ani to slovo sa nedá slovom vyjadriť, nie? Keď sa narodila dcéra, tak vlastne ona tu vyrástla úplne od malička, takže... A jej to, myslím, trochu prirástlo k srdcu. Lebo má tu také kútiky, ktoré chce ona obhospodarovať, kde nepustí mamu. Ja som väčšinou zobral kosačku a tú trávu, ktorú tu vidíte, tú veľkú plochu, tu som celú pokosil. A väčšinou to skončilo tak, že keď sme odchádzali, vtedy to bolo pokosené, vtedy to vyzeralo veľmi pekne, ale už som to nevidel, lebo som sedel v aute. Keď sme prišli, tak znova bolo treba kosiť, takže to bol taký kolotoč kosenia. Prvá inscenácia televízna bola v 65. roku, keď na škole v 62. bola Lásky hra osudná, tak o 3 roky na to bol stratený list Jona Luka Karadža, ale na televíznej obrazovke. Čiže veľmi, veľmi zavčasu vlastne. Tie najkritickejšie časy boli také, keď ráno bolo treba ešte skočiť do rozhlasu, niečo nahrať, o 10. ísť na skúšku, o 2. ísť natočiť niečo do štúdia, do 6. Potom herci išli na predstavenie do 10. a ešte po 10. do polnoci sa pokračovalo v televíznom štúdiu. Môj brat chudák, ten na to aj doplatil. On ešte nemal 6 rokov a už bol v rozhlase. Museli mu dať vždy stoličku, aby tí ostatní boli v rovnakej výške na mikrofón. Palo tak začínal. Ja som mu nezatajil, že robím v rozhlase, ale naopak, ja som ho tam dotiahol ešte. Dokonca, keď bol už postihnutý, tak sme našli takú hru, kde bol na vozíku a celá rodina okolo neho vlastne fungovala. Áno, sem ma to ťahalo mesta mojej mladosti. Musíš predsa poznať Mein Kampf. Mein Kampf. Vidím to na tvoje zúbožené nemecké tvári, že tvrdíš rovnako ako tvoj Führer pre potupné zhruňovanie nemecké. Tak ako sa zhoršovala politická situácia, tak vznikali väčšie provokácie. Ale tie texty nikdy neobsahovali žiadne politické narážky, ja som o tom presvedčený. Ten text bol písaný s zvláštnym humorom, ktorý mal možno často surreálny nejaký podtón a tá absurdnosť tých textov často potom nechala na tých ľuďoch, ktorí hľadali v tom nejaký nepriateľský zmysel, tak oni si ho tam našli. Nikdy to nebolo ako predtým. Ja som začal učiť na tejto škole, na Vysokej škole muzických umení v 68. roku. Som s profesorom Zacharom učil a ja som mu robil asistenta. Takže to boli začiatky. Potom sme na tej škole, keď končili Labuda, Dančiak a Mikulík, môj brat, tak sme robili taký večer mrožkových jednoaktoviek. To bola taká naša práca navyše, taký dramatický krúžok na škole to bol. A potom som dostal od
od rektora to vtedajšieho taký list, že podľa nejakého paragrafu, že nemôžem na škole viac učiť. Ten paragraf bol taký, ako že môj zamestnávateľ si nepraje, aby som učil na škole. Tak som šiel za riaditeľom Kákošom a on mi povedal, že nič takého nikdy nepovedal a že pokojne môžem učiť na škole. Išiel som naspäť za tým rektorom a on mi povedal, že či mi tam má napísať z politických dôvodov. Tak som sa mu poďakoval a dlhšie som sa na škole neobjavil, ani ja, ani škola nejaký záujem nemala. No a potom po revolúcii sa to všetko zmenilo a začal som učiť celkom normálne a regulérne. A učil som režisérov najprv, potom sa stalo dokonca také čosi, že som sa stal dekanom. No a to už neviem, jak spravíte, že či to bude, aby sa ona obracala na neho, alebo... Tam by bolo treba asi nájsť nejaký moment... Nastia, vieš, čo by tam... Asi by bolo treba nájsť nejaký moment, v ktorom to prestaneš adresovať Katrin a prejdeš na neho. Ich otec pracoval. Ja som pracovala, ale vždy v nedeľu. Vždy v nedeľu sme sa chodili prechádzať. Už ako mladučky získal v rozhlase cit pre slovo, pre ortoepiu, pre slovenčinu, pre literatúru. Jeho tromfami sú široká erudícia a neunavná schopnosť pátrať po informáciách, ktoré sa týkajú daného diela. Vynikajúci divadelný režisér, jeho Zlatí chlapci v podaní Lacka Chudíka a Martina Gregora boli legendárnym predstavením a činohra Slovenského národného divadla získala s jeho Bockererom v Clevelande v Spojených štátoch velikánsky úspech. Hej, Hitler! Hej, dá. A vy ste nový japonský vyslanec? Ja? Áno, ja som nový japonský vyslanec, môj Führer. Nemáte chuť, oblesi sa. O, rád, ochladilo sa. No, ako sa len o mňa staráte? No, dobili sme Ameriku. Čo vám povedal, decko? Všetci stoja, tleskajú. Rodidla na baby hádžu v nohách. Mal rád absurdnú drámu, ale aj svetovú i našu klasiku. Vynikajúci televízny režisér, desiatok televíznych inscenácií a filmov. Spomínam si, ako neúnavne chodieval za literárnym historikom, profesorom Rudom Brtáňom a etnológom Danom Lutherom, aby získal čo najviac informácií o živote v 19. storočí, keď sme nakrúcali Štúrovcov. Keď sa robili Štúrovci v televízii, tam hral pán Jamrich Štúra. Tu je niekde Janko Ďuriš, ale na tejto fotke nie je kameraman. Na začiatku potom tam bola tá idea nejaká taká, že to malo mať okolo 11 časti, ale potom sa to skončilo, myslím, 5. Sme sa pokúšali pristúpiť k tomu tak, aby to bolo čo najautentickejšie, aby nebolo veľmi patetizované, heroizované, ale tak, aby to bolo čo najbližšie k realite. Postavil dva fantastické krby, ktoré normálne môžu súťažiť s najlepšími krbármi. Akurát, že to trošku dlhšie trvalo, ako som ja chcela. No. Tak to sa muselo naštudovať, lebo to má všetky tie vzťahy, ktoré sú medzi výškou komína, medzi objemom miestnosti. No, režisér. My sme tu robili s jedným pánom murárom. On to kládol tehly a ja som tam po rebríku musel za ním chodiť s vedrom plným malty. Až sa teda dostal hore, ukončil ten vrch, pekne založil tie škridlice, chcel ísť dole a potom povedal, ja som sa vymuroval. A tak si ho na špagáte spustil. A tak som ho spustil. A to bol taký mocný chlap. Ja som dokonca chcel študovať architektúru. Toto je krb, ktorý som vlastne nakreslil ja podľa všelijakých knižiek a všelijakých prepočtov. Na jeden večer tu sme sa zabávali. Bol tu Albin Brunovský, lebo Albin Brunovský mal tu tiež dom. Pamätám sa, že sme tancovali Ja mám rád tú kučeravú káču. Keď sme sem prvý raz prišli, tak všetko vyzeralo celkom inak.
Tuto bolo napríklad strašná kopa sena, až hore po tie trámy. A tam bol môj priateľ Maroš Pôbiš v obleku a on sa v obleku pustil do toho zhadzovania sena, do toho strašného storočného prachu. Takže viete si predstaviť, ako to vyzeralo. Tento svet je len chvíľka pred väčnosť. Áno, svet. Je už taký, madame. Prečo ty si pripadáš iný? S tebou ten svet nesúvisí. Pripadám, madame. Som. Som iný. Režirovať film a režirovať hru je veľký rozdiel, pretože tam musíte skladať všetko do záberov a, tie a to je len režisér a neviem, kto ešte vie, že čo vlastne v každom zábere musí byť. A tam zase musíte celý čas to skúšať na javisku. Čiže tam sa venovať detailu ani nie je celkom dobre možné. Tam sa to skladá z niečoho iného, tam sa budujú situácie na javisku. Tá fantázia, tá predstavivosť musí vznikať na každej skúške, musí pracovať. To, akým spôsobom začnete budovať tú inscenáciu, tak vlastne tá cesta je rovnaká. V tej práci v divadle sú isté, to ešte hovoril Slezáček vždycky, a to neviem odkiaľ mal Ďuro, ale to je pravda, ktorá platila vždy predtým, že divadlo je posledné útočisko feudalizmu ešte. Že tu platia feudálne princípy a že bez toho to nemôže fungovať. Niektoré veci sa musia dodržiavať. A keď sa nedodržujú, tak potom to krachuje.